V utorok 13. januára 2009 základná škola Márie Rázusovej Martákovej na nábreží 4. apríla v Liptovskom Mikuláši pripravila pre rodičov detí 1. stupňa Deň otvorených dverí. Dňom otvorených dverí sa škola môže prezentovať na verejnosti, otvoriť svoje brány rodičom. Myslím si, že každý rodič chce vidieť svoje dieťa v tom vyučovacom procese. Máme možnosť takto počas Dňa otvorených dverí prezentovať jednak prácu žiakov, prácu učiteľov, priestory školy a ukázať, čím žijeme a čo robíme. A ako Deň otvorených dverí vnímajú učitelia? Aj keď pre učiteľa je to trošku taká stresujúca situácia do určitej miery, ale zase na opačnej strane je to dobrá vec aj pre rodičov, že vlastne vidia, ako v skutočnosti tie deti na hodinách pracujú. Na názor sme sa opýtali samozrejme aj rodičov. Rodičia aspoň vidia, že ako tie deti proste sú v tej triede, ako reagujú, lebo niektorí rodičia si myslia, že sú tie detičky ideálne. No, ja som to privítala, lebo som mohla vidieť deti, ako pracujú priamo na hodine. Pani učiteľka, ako im vysvetľuje, ako sa ich pýta, čo sa učia a ako sa to učia, akým spôsobom, ako im zadáva domáce úlohy, že im to vysvetlí. To znamená, že ak niečo nevie to moje dieťa, tak zrejme nedáva pozor, lebo pani učiteľka sa naozaj snaží. Pekne im to vysvetlí, zrozumiteľne, takže ja som to privítala. Páčilo sa mi to veľmi. Pre televíziu Liptov Peter Rybín.